A potom tu máme ešte aj V-klasu, ktorú ste naposledy videli, ako sme ju skenovali. Tak dneska to ideme inštalovať a odozdávať zákazníkovi. Celý ten V-klas, alebo teda ten proces bol o tom, že je to XL-ko. Nebolo naskenované, bolo treba s ním prísť do Žiliny. Tu musel prísť Juraj z Aerobots, ktorý to musel naskenovať. Ten musel vytvoriť tento sken, ktorý musel potom zeditovať. My sme následne na to museli vytvoriť šablónu. Tú šablónu sme museli odskúšať a následne potom, ako tá šablóna bola odskúšaná, ako keby nami, že na papieri a cca to sedelo, tak sme to vyrobili akože napresno, alebo teda už priamo z materiálu. Na milimeter. Tunak je výsledok. Na milimeter. Takže za mňa maximálna spokojnosť, ale finálne slovo. Topka. Maximálna spokojnosť. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Fakt to stalo za to. Stálo, Michal. Super, som rád. Ďakujeme všetkým veľmi pekne. Ďakujeme aj tebe za všetko, že si mal na to čas, že si počkal a že si proste bol ochotný. Ešte raz posledný. Ďakujem fakt veľmi pekne, že si počkal za všetko a prajem veľa šťastných kilometrov ešte raz. A držkajte sa aj vy, chalani. Tak. Ďakujem veľká, fakt. Dobre.